Blaho, čo si myslíš, že kam ideš? Kurva, o to zažni! Nemôžem si nájsť nohavičky takto po tme. Ale, a kam si sa vybral von? Kde by si chcel ísť? Nemáš sa náhodou volá čo učiť? Však som sa aj chcel učiť, ale furt sem chodíš a stále mi vypínaš svetlo, si normálny, jak sa mám učiť po tme? Všetko sa dá, keď sa chce. Nauč sa Braillové písmo. Slepci vedia aj po tme čítať, zaujímavé. Tu ti hodím knihu, naučíš sa to a môžeš mať celú noc zhasnuté, knihu môžeš mať na bruchu a môžeš si čítať ručičkami. Už ste furt neblikot, kurva, však už dostanem epileptický záchvat, už mi ide pena z papule, kurva, však už to nechaj zažaté. Ale, pánku, jaký jedovatý. Ale elektriku platím ja, neprispievaš ani hovno. Hovorím, ideme šetriť, elektrika ide hore, tak bude zhasnuté. A keď sa ti, kurva, nelúbi, odšrobujem ti aj žiarovky a môžeš tam obchať prsty, budeš svietiť ty. Mňa jebne, zažni! Tebe to preskočilo? Si normálny? Ja sa nebudem učiť žiadne Braillové písmo. Láskavo zažni, lebo idem aj tak von. Budeš sa učiť. A po tme. Tebe to kurve na hlavu, oco. Zažni! Zažni, kurva, neviem si nájsť podprsenku. Ja ti dám podprsenky. Tam si sadni a budeš sa učiť. Poďme sa ja učiť nebudem, stále mi zhasínaš. A ešte mám pre teba jednu vychytavočku. Keď sa pôjdeš kúpať alebo sprchovať, pekne si oblečieš veci, čo si hodil do prania a pekne sa v tom osprchuješ. A keď stále vylezieš, hodíš to pekne na sušák a máme dve muchy jednou ranou. Ako tebe už ozaj preskočilo na staré kolena. Tak ešte sa budem sprchovať v špinavých vecach. Musíme šetriť do bajzla. Ušetrené rovná sa čo? Zarobené. Presne tak, dobrý synček.